Dobrý deň, pani kaplánka. Ďakujeme veľmi pekne, že ste si na nás našli čas a sme veľmi radi, že sa vďaka vám môžeme dozvedieť o vašom detkovi viac. Áno, tak začali by sme, že v roku 1952 bol na zasadnutí fakultnej rady spolu s Milanom Oravcom vylúčený zo štúdia a zaistený štátnymi orgánmi, vyšetrovaný a odsudený a na 3 roky straty slobody pre spolčenie sa o nepriateľstvo proti republike. A vlastne my sa chceme spýtať, že ako malo dopady jeho uväznenie na vašu rodinu. No, tak čo sa týka jeho rodičov, teda našich prastarých rodičov, tak to určite ťažko znášali po viacerých stránkach. Najmä to väzenie, teda, o ktorom hovoríme v tej dobe, nebolo také ako dnes. Čiže to nebolo, že si on niekde setkal v cele a odpikával si proste to, čo mu určili. Ale to bolo veľmi drastické väzenie, oni ich mučili, znášali fakt také rôzne tlaky, nielen psychického typu, ale aj fyzické násilie. Čiže tak myslím si, že prirodzene ako každý rodič, keby sa toto stalo jeho dieťaťu, tak to neznášali dobre. V podstate, čo sa týka mojej starej mamy, s ktorou už pred tým uväznením chodili, alebo teda boli pár, tak vlastne on sa s ňou rozišiel predtým, ako bol uväznený. Práve z toho dôvodu, aby ona nemala nejaké problémy, aby jednoducho ju od toho uchránil, tak v kútiku duše akože dúfal, že ešte ho počká. Aj keď teda to vyzeralo veľmi zle, lebo on bol odsúdený vlastne na 3 roky tvrdej basy, s tým, že na ďalších 5 rokov bol pripravený o občianske práva a slobody. Teda bol nepriateľom tohto štátu v každom slova zmysle. Ale nakoniec teda ho oslobodili po 2 rokoch, čiže nebol tam plný trest dodržaný, dostal amnestiu a v podstate tá stará mama ho počkala. Takže minimálne toto bolo to pozitívne na tom celom. Ale tiež to neznamenalo, že hneď teda sa zosobášili a hneď boli spolu. V podstate, keď on vyšiel z toho väzenia, tak mal problém sa kdekoľvek zamestnať. Tak sa vrátil naspäť sem do rodného Martina, kde pracoval v pivovare a potom neskôr v Matici Slovenskej. Ale to tiež nebolo úplne jednoduché, pretože vlastne Matica naliehala na to, aby sa s mojou starou mamou rozišiel. Úplne šialené, keď to dnes hovoríme. Ale dôvod bol ten, že ona bola tiež evanjelická farárka a v podstate, keď on už skončil ten výkon trestu a začal pracovať, tak ona už nebola na teologickej fakulte, odkiaľ sa poznali a kde boli spoločne, ale už bola teda ako kaplánka v Tisovci, neskôr v Žiline. A v podstate im to prekážalo. Nechceli, aby bol ich zamestnanec nejako spájaný s cirkvou a s týmto celým. Takže aj tam bolo zo pár prekážok, ale teda starý otec mal v tom jasno a odišiel z Matice a zosobášil sa so svojou manželkou, našou starou mamou. No, ďalšiu otázku už ste nám vlastne zodpovedali, ale že náš projekt má názov Nenápadní hrdinovia v zápase s komunizmom a ako zápas vášho detka pokračoval po prepustení od novembra 1954? No, tam to bolo náročné, lebo to netrvalo pár rokov. On sa vlastne uchádzal o to miesto na fakulte naspäť, chcel doštudovať školu, ale to nebolo možné, jednoducho mu to nedovolili. Takže mal rôzne práce. Pracoval ako traktorista, kombajnista v Rajci, pretože tam bola vlastne moja stará mama preložená a tam pôsobila ako farárka, ale keďže on vlastne nebol ukončený teológ ani teda kňaz, tak si musel nájsť nejakú inú prácu a pracoval tam ako traktorista. Trvalo to ešte niekoľko rokov. Už mali vlastne 2 deti, moje 2 najstaršie tety, ktoré teda vychovávali. Nebolo to vôbec jednoduché, lebo vlastne ten farársky plat bol úplne mizerný. Veľmi si to živo pamätám, keď moja stará mama ešte žila a rozprávala nám o tom, že to bola veľmi ťažká doba, že vlastne žili z toho jej mizerného platu a teda starý otec tiež niečo ako ten traktorista, lepšie samozrejme ako ona mal, ale čo teda živili 2 deti a tie podmienky boli naozaj také biedné
ale ona veľmi často hovorila, že práve tá komunita toho cirkevného zboru v Rajci, ktorú tam mali, tí susedia a priatelia, že veľmi im pomáhali a že tie vzťahy, ktoré tam nadobudli, tak na ne ona spomínala až do poslednej chvíle. No ale potom, po niekoľkých rokoch, už vlastne konečne ten starý otec si mohol dokončiť tú teologickú fakultu. Bol nakoniec v Žiline ordinovaný za evanjelického kňaza a v podstate tam aj chvíľočku bol ako kaplán a potom ho preložili do Šváboviec, to je taká dedinka pod Tatrami, kde strávili väčšinu života. Tam v podstate sa im narodili 2 ďalšie dcéry. Najmladšia z nich je teda moja mama a tam sa realizoval už potom konečne v tom, v čom túžil, lebo vlastne on celý čas, napriek tomu, čo všetko teda musel robiť, alebo teda vykonával, aké povolanie vykonával po tom uväznení, tak vlastne stále túžil byť tým, do čoho Pán Boh povolal, byť jeho služobníkom naplno. A v tých Švábovciach to aj naplno robil. Tam dodnes aj tí ľudia spomínajú, ktorí si ho pamätajú, že on naozaj celým telom, celou dušou pre tú službu tam naďalej pokračoval, aj keď ešte tie časy neboli stále ideálne. Tak aj pred tým 89. sa zapájal do všetkého možného, aj nelegálneho v tej dobe. Pomáhal pašovať kresťanskú literatúru a zasadzoval sa o to, aby sa v Slavkove, kde dnes stojí skvelé mládežnícke stredisko, toto postavilo. Takže snažil sa nielen po tej duchovnej stránke, ale aj po tej takej fyzickej, praktickej robiť to, čo pokladal za správne, napriek tomu, že to nie vždy bolo zvonku od vedenia, aj niekedy od toho vedenia cirkvi vnímané ako dobré a žiadané. Takže bola to dlhá cesta, kým sa dopracoval niekam. Nakoniec on teda pôsobil ako pedagóg na Evanjelickej bohosloveckej fakulte, paradoxne. A to je podľa mňa veľmi vzácne, že po tom všetkom, čo si vytrpel a čím prešiel, tak by som vôbec ako nepochybovala o tom, že by to bolo v poriadku, keby ho to zlomilo. A keby už sa uspokojil s nejakými malými cieľmi v svojom živote. Ale nakoniec sa stal docentom a vyučoval cirkevné dejiny na fakulte. No myslím si, že to nikto neočakával. Aj z jeho okolia. Aj keď on bol teda vraj veľmi nadaným študentom už tu v Martine na gymnáziu. On študoval v podstate architektúru, ako to tak môžem povedať. Čiže vyzeralo to tak, aj on to tak písal v tých svojich pamätiach, že zdalo sa, že by mal teda nastúpiť na architektúru po tej strednej škole, po tom gymnáziu. Ale to, do čoho Pán Boh volal, bolo pre neho oveľa dôležitejšie a nakoniec aj tieto svoje vlohy naplňal v tej práci farára, lebo v Švábovciach postavil nový kostol v priebehu 1 roka, čo je úplne šialené, neviem si to vôbec predstaviť. Čiže nakoniec tieto dary, ktoré mu Pán Boh dal, vedel využiť aj v tej svojej službe farára. A to je úžasné. Ale on mal také životné motto, že teda maj rád to, čo robíš. A myslím, že toto tak veľmi jasne sprevádzalo jeho život, že naozaj to všetko, čo robil, tak on do toho išiel s takou rozhodnou radosťou, že proste to bude robiť a bude to robiť dobre. Hej, on aj robil toho traktoristu, asi povieme, že to je proste od nejakej akademickej pôdy na mile vzdialené, no ale on získal proste ocenenie aj v tom, že bol najlepší traktorista v nejakom tom tu stredoslovenskom revíri, alebo ako to mám povedať. Čiže pre mňa je vzorom toho, že napriek všetkým ťažkým prekážkam, ktoré môžeš v živote mať, tak čokoľvek, čoho sa chytíš, môžeš robiť dobre a môže to prinášať užitok druhým. No, tak ako ste možno už aj spomenuli, že váš detko sa zaangažoval v tom hnutí Verejnosť proti násiliu.
A čo ho vlastne viedlo k takejto občianskej angažovanosti? No ja som presvedčená, že to bolo evanjelium. Že to, čo on spoznal v Ježišovom kázaní a v jeho učení, bolo to, čo ho k tomu viedlo, že sloboda je jediný spôsob života, ktorý dáva zmysel. Že jednoducho ten režim, ktorý vtedy bol, určite toto neprinášal a on bol veľmi slobodný človek. On teda počúval tú slobodnú Európu, dokonca Ameriku a pre neho proste tá sloboda bol jeden zo základných pilierov života človeka. Lebo tá sloboda nás, a ja na to teraz vidím, ako po tej farárskej stránke, že ako na to on nazeral, po tej duchovnej, že to je to najvzácnejšie, čo vlastne nám Boh dal. Že nám dal možnosť slobodne sa rozhodovať. A keď túto možnosť upierame komukoľvek, tak to nie je dobré. Hej? Že to ani Ježiš nerobil, že by nútil niekoho, aby v neho veril, alebo aby ho miloval. Ale chcel, aby to bolo slobodné rozhodnutie každého človeka. A toto bolo podľa mňa tým hnacím mechanizmom. Aj to, že on si zažil, čo to znamenalo, ten režim, ktorý bol. A že len preto, že mal svoj názor ako študent teológie, vlastne znášal veľmi ťažkú básu. On sa odtiaľ z toho väzenia vrátil aj zdravotne veľmi podlomený. Že to naozaj nebolo len to, že nemohol nikam chodiť alebo nemohol doštudovať, ale že to bol aj fyzicky veľmi náročný boj, ktorý tam viedol. A naša rodina, alebo teda najmä moji prastarí rodičia o tom rozprávali, že viacerí jeho spoluväzni za nimi prišli. Dokonca aj jeho katolícky kolega, kňaz, ktorý tam s ním bol uväznený, a že im ďakovali za to, že takto vychovali starého otca. Že on tam bol a snažil sa zniesť to, čo bolo potrebné aj za ostatných. A nebolo to jednoduché. A myslím si, že nechcel, aby toto niekto iný zažíval. A to bol jeden z dôvodov, prečo sa on tak vždy zasadzoval a angažoval v takýchto veciach. No a vy ste vlastne absolventkou Evanjelickej bohosloveckej fakulty v Bratislave, ktorej študenti dodnes používajú učebné texty, ktorých autorom je vlastne váš detko. A ako by ste jeho životný odkaz aktualizovali pre dnešného človeka? No on je podľa mňa stále veľmi aktuálny, že nedaj sa zastaviť ničím a nikým. Že ten, kto chce a má jasný cieľ pred sebou a chce za ním kráčať, tak nič nám iné neostáva, len za ním kráčať a spoliehať sa, že Pán Boh nás povedie tým všetkým, čo je pred nami. Asi tak, ale on vždy aj hovoril, a možno preto, že bol cirkevný historik, že ale musíme vždy aj pozerať dozadu. Že minulosť je to, čo vytvára prítomnosť a čo bude vytvárať aj budúcnosť. Takže on aj preto miloval tie cirkevné dejiny, že mu pripomínali aj, čo Boh robí a čo urobil v dejinách kresťanstva, ale aj ako také memento toho, že čo sa môže stále stať. A dnes myslím, že v tejto dobe je to viac než aktuálne, že máme pocit, ako keby sme cestovali v čase, lebo sa neustále opakujú tie isté chyby v spoločnosti, neustále sa vraciame k tým istým problémom a volíme si stále tých, ako to slušne povedať, stále tých predstaviteľov, ktorí sa odkláňajú od demokracie. Tak tam je niečo zlé. Asi slabo na tú minulosť pozeráme. Asi slabo alebo málo pozeráme na týchto ľudí, ktorí si zažili fakt peklo v tom minulom storočí. Lebo ja mám pocit, že sa k tomu chceme vrátiť. Ale ja sa nechcem. Tak sa teším, že aj vy takéto príbehy vyberáte z histórie, aby sme si pripomínali, čo nás môže čakať, ak sa nespamätáme. Na záver by sme sa vás chceli opýtať,
Že čím bol vlastne hrdinom pre vás? To je veľmi dobrá otázka. Ja som mala 4 roky, keď zomrel starý otec. Takže moja jediná spomienka na neho je, ako sme cupkali cez električkovú trať v Bratislave ponad Zochovu, najfrekventovanejšiu ulicu, a išli sme zo zoologickej záhrady. Tak toto je taký flashback, ktorý ja mám na ňo. A to vlastne všetko vypovedá, že napriek tomu, aká bol kapacita a aký to bol úžasný človek, tak bol stále proste aj starý otec. A myslím, že to tak vnímame všetci v rodine, že zostal veľmi ľudským a láskavým človekom napriek všetkému zlému, čo sa mu stalo. A možno taká pikoška je, že na jeho pohrebe tu na Martinskom cintoríne sa nad hrobom modlil Miloš Kovačka, o ktorom ste už predpokladám tiež robili takýto rozhovor. A modlil sa modlitbu, ktorú mal môj starý otec celé roky na svojom kancelárskom stole nalepenú. Je to modlitba za svojich nepriateľov. A toto ho veľmi vystihuje. Týmto bol pre mňa, že napriek tomu všetkému on sa na nikoho nehneval. Nikomu sa nechcel pomstiť. Nič nechcel nejakou zlobou nejako vyvážiť, ale mal lásku a pochopenie pre každého. Vedel sa prispôsobiť práve tomu, s kým bol, ako som v zoologickej záhrade. Takže asi tak. Ďakujeme vám ešte raz, že ste si na nás našli čas a zodpovedali ste naše otázky. A ja vám ďakujem, že ste si vybrali môjho starého otca, aby ste skúmali jeho vzácny život.